Adelhide Dailish ako Undead Tier 8 a World of Warcraft World of the Lich King. Šakalakalaka. Pekná manikúra, pedikúra a iná kúra. Toto je drevené, toto... A to sta... Ne, to nie je drevené. Tohle. To nebolo tak myslené, ako myslíte vy. Prasáci. Vybraj zatiaľ s ňou. Či s ním, či... Vieme, čo to vôbec je? Undead, to mi je jasné, My sa spýtame, tak čo si? Válok. A to je... Kebyže teraz bude to sčítanie národa, tak tam budú také kolenky, že muž a žena, to je doktor, je? Žena. To je náhodička. To je náhodička. Smrťáci a tak. A kebyže tam je taká kolónka, teda sledujú to premostenie, keby tam bola taká kolónka, že či si kostým robila sama na Anime Show 2011, tak by si povedala, že čo? Úplne sama. A to sa tam zmestí do tej kolónky. Ale vidím, že si naštívila aj železárstvo, aj že si nejakú vranu či čo škúbala. Podľa mňa je v takomto prípade na mieste otázka, snáď slečná organizátorka odpustí, ako dlho ti trvala príprava tohoto kostýmu? Rok a pol. To chcelo asi veľkú mieru vnútornej motivácie, tak... Koncentrácia, odhodlania. Tak, ešte nám povedz niečo pekné, keďže máme čas. Victory for Sylvanas! Banana Jama. Tak, my ti veľmi pekne ďakujeme. Na zobák. Z tých všímavých chlapcov, čo? Ja sa snažím. Tak, teraz by sme, myslím, mohli prejsť k rekapitulácii. Ale vidíš, má tam aj znak Slovenska. Dvojkríž. Má tam dvojkríž? Dole. Vidíš? Tam. A tam tiež. Ježiš. Ja to vidím, ale aj tak. Díky, Broňa. Dobre. Že si mi ukázal, že si mi ukázal správny smer. Tak, prejdeme k rekapitulácii. Ja sa postavím tak bokom. Nech to vieme aj čítať. Roman, pôjdeme na striedačku. Takže súťažiaci s číslom 1, skupinový cosplay to som si asi opakujetol, z anime alebo mangy Kuroshi, no a vy to poznáte. Kiroshitsuji. Presne to. Tak Kuro. Kuroshitsuji. No. Na 15. krát, ale áno. S číslom 2 je to Archie ako Evil X 4. Roxy Richter zo Scott Pilgrim vs. The World. Asi to prebehneme tak rýchlo. Ako číslo 3, Hanko, ako Padme Amidala. Ako číslo 4 máme Samo Eisnera ako Pyramid Head. 5 bol Domokun, Vierka Alfioleníková. 6 bol Kon, Paulína Jeleníková, Celebi. 7. bol skupinový cosplay z Harry Potter. 8. Claudius Machane z Bioshock 2. 9. Penty Stocking Chuck a tí ďalší. Penty Stocking with Garter Belt. Je už to znamená čokoľvek. A s číslom 10 Ezio Auditore da Firenze z Assassin's Creed Brotherhood. Číslo 11 je Ice Green ako Bender. Číslo 12 je Rado Reves, ako Kratos. Potom máme Veroniku Bebe Janičkovú ako Hizakis Versas. 14, a teraz sa ukáže, ak si sa to naučil vyslovovať. Mia ako Gochi. Suedersu. Nie, počkej, to Sued, to je poznám z tej pesničky od Elvisa. Suedersu. Tak, počkaj.
A s číslom 15 Roman a kolegový Homer. S číslom 16 bola slečna s pískom. Adel Hide Dajliš, ako Andetti Rosem z vodou Vargat Braft od Liškin. My vám veľmi pekne ďakujeme za pozornosť, vy budete hlasovať, hlasovacie lístky nájdete v tých krásnych magazínoch, ktoré ste dostali